Finalistkami Slovensko 2020, ktorú vám teraz predstavíme, akoby vypadla zo zrkadla, do ktorého sa pozrela naša kolegyňa Hana Zavřelová, Vanessa Šabíková, tuto máme Hanku. Uh-huh. A na porovnanie si pozrite vizitku. Vanessa Šabíková s Hankou síce nie je rodina, ale tieto dve svoju podobu určite nezaprú. No a Vanessa vám o sebe prezradí aj čosi viac. Volám sa Vanessa Šabíková, mám 20 rokov a pochádzam z Hronského Benedika. Tým, že som z dediny a pochádzam teda z rodinného domu, máme veľkú záhradu, takže o ktorú sa samozrejme treba starať, či už pestujeme zeleninu, ovocie, a, alebo teda samozrejme máme aj okrasnú časť záhradky, takže to sú také záľuby, či už je to rilovanie, okopávanie, polievanie, hnojenie a všetko, čo k tomu patrí. Mám o 6 rokov staršieho brata a volá sa Gabriel. Tým, že som zo školy, ktorá bola na dedine, tak nebol tam až taký veľký počet žiakov, takže do ktorej súťaži sa dalo, tak v tej som sa zúčastnila. A teda také najobľúbenejšie bolo moje prednes poézie a prózy, ktorej som naozaj od prvého ročníka až po 9. celú základnú školu. A tam som sa najlepšie umiestnila, že som bola na krajskom kole druhá. Ďalej som študovala na pedagogickej škole, kde som mala odbor pedagogické líceum a tento odbor bol teda hlavne zameraný na prácu s deťmi, ktoré boli s tým štýlom zdravotne znevýhodnené. Takže tam počas tej strednej školy sme mali aj množstvo praxe, kde sme pracovali s takýmito deťmi a práve tam som aj ja precitla k tej charite a vlastne nejakému tomu dobrovoľníctvu. Som človek, ktorý má rád zmeny a nevydržím dlho robiť nejaký stereotyp, takže som si povedala, že idem na vysokú školu ekonomickú do Bratislavy, potom som sa do Bratislavy aj presťahovala kvôli tomu a takisto som mala takú motiváciu, lebo aj môj brat študoval na tejto škole presne ten istý semester, ktorý som si vybrala ja, ale nebavilo ho to a skončil s tým, tak ja som si povedala, že ja to vydržím a skúsim tam byť dlhšie. S modelingom som bola hlavne v ázijských krajinách, keďže som skôr taký typ. Bola som v Kórei, Číne a v Japonsku. No, že najbližšie bude Vanessa cestovať do Bratislavy na finále Miss Slovensko, ktoré sa uskutoční 14. augusta, odvysiela ho to iný ako televízia. Joj.